priestoroch Galantského mestského úradu zriadili dočasné informačné centrum pre ľudí z Ukrajiny. Po príchode do mesta tu dostanú všetky potrebné informácie či usmernenia. Väčšina odídencov z Ukrajiny smerovala práve na mestský úrad, kde hľadala pomoc rôzneho charakteru. Informačný pult zjednoduší získavanie odpovedí na ich otázky. Je otvorený denne, cez týždeň vždy od 9. do 11., ale to neznamená, že potom, keď dojdú mimo týchto hodín, že nie sú vybavení, ale je to taký čas, kedy by sme ich chceli naučiť na to, že naozaj aj v priebehu toho denného života, kedy u nás sú ubytovaní, aby vlastne prichádzali s informáciami a pomocou, ktorú žiadajú. Pracovníci mestského úradu sa opakovane stretávajú s požiadavkou získania základných potravín či snahy nájsť ubytovanie alebo navštíviť banku. Ale v súčasnosti to už začínajú byť také otázky, kde hľadajú si už pomoc v rámci roboty, pomoc, čo sa týka nejakej lekárskej pomoci, vyhľadanie lekárov. A sú to už také vlastne ďalšie tie postupy, ktoré sa vyžadujú od nich už súvisiace s pobytom v našom meste. Najčastejšími krokmi je návšteva charitatívnych miest zriadených v rámci mesta, akými bola napríklad burza šatstva. Záujem o jarné šatstvo naďalej pretrváva. Máme tu viacero skupín týchto odídencov. Jedni sú tí, ktorí sa tu chcú ustáliť a došli cez nejaké firmy, ktorí tu majú príbuzných zamestnaných. Potom sú také osoby, ktoré naozaj len sa tu ubytovali krátkodobo a potom pokračujú v ceste niekam, či už za svojimi príbuznými alebo do iných miest. A potom tu máme vyslovene individuálnych, ktorí prišli samostatne a chcú tu ostať. Medzi nimi je aj pani Galina s manželom a dcérou Alinou. Obom ženám sa už v meste podarilo nájsť prácu, muž je dôchodca. Ich dom na Ukrajine je zbombardovaný, Galanta im ako malé mesto vyhovuje. V pláne tom, že kudáto prijezdať i štoto iskať lúčie, v občemto, ja думаю, že to nie stojí, potomu, kak zdes prijom očiň хороший, robota u nás jesť. Začem ešte kudáto chodiť, kriša nad galavou je, začem ešte kudáto chodiť i čivoto iskať. Pani Galina bude v materskej škole pomáhať s upratovaním, jej dcéra Alina zasa v kuchyni. Na Ukrajine pracovala v supermarkete a nechá sa prekvapiť, čo jej život na Slovensku prinesie. Otázka, či by sa na Slovensku vydala, ju pobavila. Nie, no fantázie, конечно, есть, там о будущем как-то думать, но это всё зависит от Бога, не от меня. Ну вообще я хочу остаться в Словакии. Michaela Matušková, televízia Krea.